Willow sa poobzerala. Pokúsila sa vydolovať z pamäti nejakú spomienku. Je to ako s pesničkami. Tie, ktoré sme už kedysi počuli, sú schované v našej hlave ako v zásuvke. Keď človek otvorí správnu zásuvku, čoskoro si na prvé počutie neznámu pieseň začne pospevovať s ostatnými. Netuší prečo, no pozná každú notu, každú strofu. Willow však nenašla nejakú zásuvku so spomienkami na tento dom. Zdedila si les, Zlatko. Povedz, ktoré 11-ročné dievča vlastní niečo také? Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Táto kniha je určená pre všetkých mladých milovníkov prírody, ale i pre tých, ktorí by prírodu chceli lepšie spoznať a navyše majú radi aj fantastiku a čary. Hlavnou hrdinkou je 11-ročné dievča, ktoré dostane ako dedičstvo les so záhadnou chalúbkou plnou mocných čarov. Keďže však ani ona nie je obyčajná dievčina, spolu s dedičstvom sa dozvie o svojich magických schopnostiach a v jej živote sa všetko od základu zmení. Aby to však nebolo také jednoduché, dostane za úlohu nájsť ďalšie 3 dievčatá s čarodejnou mocou, inak jej záhadný a magický les zmizne z povrchu zemského. Dievčina sa podujme na túto strastiplnú výpravu aj spolu so svojím verným spoločníkom Lišiakom. Ide o skutočne veľmi milú, napínavú knihu, ktorá v sebe nesie dôležité posolstvo. O prírodu sa treba neustále starať, ale ju i ochraňovať. Príbeh doplňajú krásne ilustrácie, ktoré iba posilňujú jej osobitnú mágiu.